Štát spoločne so slovenskými elektrárňami začal spúšťanie posledného 4. bloku jadrovej elektrárne v Mochovciach do prevádzky. Sme svetovou veľmocou vo výrobe elektriny z jadra. Sme vývozcom elektriny. Sme svetovou špičkou pri bezuhlíkovej výrobe elektriny. A nepochybne môžeme rozdávať skúsenosti z výstavby, rekonštrukcie či vyraďovania jadrových zariadení. Keď som v roku 2008 presadil rozhodnutie o dostavbe 3. a 4. bloku v Mochovciach, výroba elektriny z jadra bola v Európskej únii tabu a nikto ju nepodporoval. Dnes je jasné, že išlo o nadčasové rozhodnutie. V týchto dňoch nikto nepochybuje, že energetické požiadavky vyplývajúce z náročných klimatických cieľov, z rozvíjajúceho sa priemyslu či umelej inteligencie nie je možné uspokojiť bez jadra. Slovensko je o 5 konských dĺžok vpredu pred inými štátmi.